Predstavujeme garáž z izolačných PIR panelov s rozmermi 8x7 metrov. Pozrite si video z jej montáže. Pevná konštrukcia z pozinkovanej ocele, precízne prevedenie a každý detail dotiahnutý do dokonalosti, takto vyzerá kvalitná zateplená garáž. Farebné prevedenie Antracit RAL 7016, elegantná profilácia panelu a skryté spoje vytvárajú moderný, jednotný vzhľad, ktorý vynikne na každom mieste. Pozrime sa zvnútra. 7 okien zabezpečuje výborné presvetlenie a praktické personálne dvere umožňujú rýchly prístup bez potreby otvorenia brány. Ideálne miesto pre auto, dielňu alebo uskladnenie čohokoľvek. Sedlová strecha s odkvapovým systémom účinne chráni pred dažďom a snehom. A to najdôležitejšie, PIR panel s hrúbkou 100 mm. V zime udržiava teplo, v lete zamedzuje prehrievaniu. Bez vlhkosti, bez kondenzácie, bez kompromisov. Viac nájdeš na premiovegaráže.sk. Viac ako 10 rokov skúseností, spoznaj kvalitu, ktorej môžeš dôverovať. Napíš do komentára, alebo sa nám ozvi mailom či telefonicky a vytvor si svoju vlastnú garáž z Gate Steel.